chlieb. 100 000 obyvateľov Petržalky ho dostáva práve odtiaľto. Od mája tohto roku riešia v novom pekársko-cestovinárskom kombináte v Bratislave Petržalke zložité prevádzkové problémy. Zabezpečiť trvalý chod zariadení, to je hlavná úloha v etape preverovania výkonnosti liniek. Horehronský, slovenský výberový, rastcový, to je základný sortiment chlebov. Z komplexne mechanizovanej linky ich denne vychádza až 18 tón. Výroba je kontinuálna, vyžaduje iba kontrolný personál. Pšenično-ražný, celozrnný, Balkán, Devín, Petržalská Veka. Receptúry nových formových chlebov vyvinuli vo výskumno-vývojovej základni pri generálnom riaditeľstve mlynského a pekárenského priemyslu v Bratislave. Bageta je francúzsky druh chleba, ktorý sa vďaka Petržalskému kombinátu objavuje na pultoch a regáloch bratislavských predajní. Skutočne len objavuje, lebo denná produkcia 15 000 kusov nestihne ani vychladnúť. Vypredá sa za pár desiatok minút. Inovujú sa aj výrobky z lístkového cesta. K novým druhom jemného pečiva patria záviny, štvorce plnené rôznymi plnkami, lístkové taštičky a rezy. Vyrábajú sa na linke, ktorá si vyžaduje relatívne najviac manuálnej práce. Kombinát prispieva k rozšíreniu sortimentu cestovín. Na trhu sa objavuje jantár, 8 vaječné, krátke a stredné cestoviny. Mušle, mašličky, kolieska, volániky, špirály, vruty. Ich množstvo bude určovať dopyt spotrebiteľov. Doteraz sa na Slovensku nevyrábali ani široké a vlnité zvitky. Najneskôr začiatkom budúceho roka ich budú pridávaním paradajkového alebo špenátového pretlaku tónovať do červena či zelená.